Mesiac august odštartovala organizácia AVPC 13. ročníkom súťaže v mŕtvom ťahu. Po druhý krát sa takmer 100 pretekárov zišlo na Trnavskom amfiteátri. Je to prvá súťaž v tomto roku kvôli tej pandémii koronavírusu, ale nie je prvá súťaž v amfiteátri, pretože práve z hodou okolností prvý ročník, úplne prvý ročník tejto súťaže bol tu v tomto amfiteátri. Na Victoria Cup prišlo súťažiť 96 pretekárov zo Slovenska, Česka, Maďarska či Poľska. Aj napriek myšlienke, že súťaž bude po pandémii akýmsi rozbehom, počet pretekárov bol druhý najväčší v histórii Victoria Cupu. Koronavírus tomuto športu nejako neublížil. Aj odpočinok je u nás v týchto silových športoch dôležitý a každý, kto chcel cvičiť, tak si ten priestor našiel. Či už doma v pivniciach, začali sme zháňať všetky staré činky, kotúče, aby sme v podstate nejako prežili. A vlastne sme zregenerovaní, odpočinutí a ukazuje to práve aj to množstvo slovenských rekordov, ktoré dnes prekonávajú. Strongman Patrik Zeleska prišiel s tímom, aby predviedol svoje schopnosti a zabavil divákov. Cez prestávku si mohli diváci vyskúšať túto disciplínu pod Patríkovým dozorom, pričom im radil a pomáhal. Medzi súťažiacimi boli domáci Trnavčania v silnom zastúpení. Máme tu naozaj aj priamo v Trnave na tejto súťaži priamo Trnavčanov množstvo. Máme myslím, že okolo 10 pretekárov, čo je z toho štartového pola skoro 10%. Takže myslím, že celkom slušná účasť a dosahujú aj zatiaľ celkom dobré výsledky. Už v polovici súťaže pretekári prekonali viac ako 6 slovenských rekordov. Ako odznelo z úst organizátora, rok 2020 odštartovali na dočakávania a opäť sa môžu naplno venovať tomu, čo majú najradšej. Samuel Miškov, Mestská televízia Trnava.